No dobre, takže vítam vás tu na tomto produktovom školení, ktoré začneme priamočiarou pílou od značky Mafell. Značka Mafell je vlastne nemecká značka a nemecký výrobca elektrického ručného náradia pre stolárov a tesárov a vlastne okrem týchto produktov v podstate nič neponúkajú. Zameriame sa dneska na pílenie, kde si vlastne ukážeme priamočiaru pílu P1CC a taktiež ponornú pílu s predrezom, typové označenie MT55 a plus si vysvetlíme, akým spôsobom dokáže jazdiť po lištách, aby ten zákazník vlastne dokázal formatovať ten materiál bez toho, aby museli ísť niekde 100 km z montáže na dielňu a opačne, a taktiež aj tým pádom dokáže tieto veci formatovať aj na dielni. Takže máme tu takúto mini zostavu, ktorá je vlastne taká hi-fi väža spojená taktiež aj s vysavačom. No a všetko so všetkým súvisí, to znamená, že v kufríku je priamočiara píla. Taká základná otázka, ktorá vlastne každého jedného, dá sa povedať, napadne pri tom, keď sa povie priamočiara píla, alebo keď vlastne robíme tieto produktové školenia, tak kladiem tú otázku zákazníkom, že z čoho je odvedený názov, akože tej priamočiarej píly. Takže nebudem vás trápiť, ale podľa toho, že by mala vlastne píliť priamočiaro. No. Ale nie vždycky tomu je tak, pretože ona v tomto prípade síce hore budete mať 90, ale na spodku bude proste ujdená buď na ľavo alebo na pravo. Že nikdy to nebude vlastne ten priamy rez, ktorý tam bude. A ja by som vlastne akože potom povedal tak, že vlastne alebo opýtal sa, že prečo je to ujdené, keďže sa volá priamočiara a nejde priamočiaro. Ale kľudne sa môžete zapájať akože do debaty a pýtať sa. No je to práve preto, lebo najväčším nepriateľom, ktorý vlastne vplýva na tú kvalitu rezu alebo na tú precíznosť toho rezu, je vlastne veličina. A tá veličina je teplo, ktoré vlastne vplýva na ten pílový list tým, že on trie o podkladový materiál svojim odporom a preto sa prehrieva, čo vlastne urobí to, že on sa potom tým prehriatím na konci vychýli buď teda doľava alebo doprava, a to potom spôsobí to, že ten rez nie je priamy, respektíve nie je priamočiary, ale je proste ujdený. No ale Mafell vymyslel pílový list, ktorý si hovorí Kunex. A ten pílový list je vlastne urobený tak, že je ako keby z dvoch pílových listov a boky sú vlastne zbrúsené do trojuholníka. Pričom vlastne on tým pádom na ten podkladový materiál netlačí svojim odporom a neprehrieva sa, ale činná časť je len vpredu, kde sú zuby. A vy s týmto pílovým listom sa dokážete vlastne otočiť na jednom mieste okolo 360 stupňov tak, že vlastne vykrúžite vlastne kružnicu, alebo ako keby ste vyvrtali otvor. No, tam je nutné si všimnúť, že vlastne tá plôžka alebo tá časť pri tom uchyte je zdvojená a to vlastne zabezpečuje jednak, aby ten pílový list bol naozaj dobre vlastne uchytený v tej hriadeli, v tej píle, a v konečnom dôsledku je to aj taká časť, ktorá vlastne to teplo odvádza alebo odovzdáva tej mašine, a ona ho samozrejme pomocou turbíny, ktorá chladí motor, odvádza na povrch. Po prípade ešte plní funkciu aj pri odsávaní pilín, to si ukážeme neskôr. No ale ako som povedal, činná časť, kde vlastne na tom pílovom liste sú zuby, tak to je vlastne ten náš nástroj, ktorý nám potom samozrejme píli. OK. Prejdeme k samotnej píle, nakoľko vidíte sám, že ten tvar, alebo vidíte sami, že ten tvar tej píly je hríbikový alebo je klbový. Nakoľko Mafell má iba jeden model píly priamočiarej, a to je vlastne tento, z toho titulu, že aj tá ergonomia tvaru,
ktorú keď si všimnete, tak je naozaj urobená takým spôsobom, aby tomu užívateľovi proste najviac vyhovovala. A keď ju máte držať v ruke, tak ju, aj ten pocit proste z toho držania je taký, že vlastne keď ju držím medzi ukazovákom a palcom a opínam ju vlastne medzi ako kvázi to hrdlo, tak vtedy je ten cít najväčší. Hej. To znamená, že či robím vlastne tento pohyb a pílim, alebo potom aj keď ju otočím zo spodu, hej, a chcem vlastne odrezať tak, že by som proste videl pílový list, ktorý je z vrchu, tak je tiež prirodzené, že ju držím vlastne v ruke, takže proste zobieram ju v dlani. No, takže otvorenie a uvoľnenie vlastne čeluste ako takej, aby som mohol do tej hriadele vlastne vložiť pílový list, tak je vlastne na túto dobu. Hej. Teraz pílový list zoberiem do ruky tak, že vlastne ho vložím donútra. Hej. Čo som teraz urobil? Je opačne nasadený. Presne tak. Toto nedokáže žiadna píla, pretože v tomto prípade, aby mohla píliť, tak by jej vadila taká roľnička, ktorá tam je, ktorá vlastne ten predkmit vytvára. Hej? A to je vlastne to, čo keby som ja tlačil alebo ťahal vlastne tú pílu k sebe, hej? Tak nedokážem vlastne viesť rez takto, týmto spôsobom. Ale musím sa vlastne do toho materiálu vpílovať tak, že idem len v tejto časti a ono, pokiaľ tá píla nemá stabilitu, tak ona proste potom veľmi hádže, hej, že jednoducho je lepšie, keď ju vlastne mám opretú celou tou plochou toho stola o ten materiál a vtedy vlastne pílim k sebe a tá píla má väčšiu stabilitu kvôli tomu uchyteniu. Takže toto sme si ukázali. Videli ste sami, že proste ten stôl, ktorý je spodný, tak je odnímateľný. A je to kvôli tomu, aby som naozaj docielil tú precíznosť toho rezu, tak musím eliminovať všetky tie veci, ktoré sú vlastne v rámci toho stola, aby sa dal nakloniť. Či už doľava alebo doprava. On musí byť proste ako súčasťou toho stroja. A na základe toho proste potom všetky tá súhra vlastne tých vecí, ktoré vlastne tá píla má, tak potom splňajú tie najväčšie technické parametre na tú precíznosť toho pílenia. Takže znova otočím si vlastne pílový list opačne. Vidíte, je to veľmi jednoduché, pretože samotná hriadeľ, ktorá je súčasťou prevodovky, tak vo vnútri je vlastne pružina. A tá pružina, keď aj vlastne odistím ten prvok, tak ona ho sama vlastne ako keby posunie, alebo ho, keď sa dotknem o ten materiál, tak vlastne vypadne. Je to preto, nakoľko predsa len to teplo jednoducho my neovplyvníme, hej. To znamená, že ono tam nejaké určite bude na tom pílovom liste, takže keby ste ho chceli vlastne vymeniť, tak aby ste sa nepopálili, keďže bude zohriatý a vlastne on potom tým pádom dokáže ísť sám von. No, 80% v podstate rezov, ktoré sa robí s priamočiarou pílou, tak sa robí pri 90 stupňoch. Hej. Čiže ten náklon, ktorý potrebujem spraviť, dajme tomu pri 45-ke vľavo alebo vpravo, tak je potom na to ďalší stôl, ktorý je náklopný, k tomu sa vrátime neskôr, ale budeme sa venovať momentálne tomuto stolu, ktorý sa používa pri pílení pri 90 stupňoch. No a ten sa dá zafixovať v dvoch polohách. To znamená, že keď mám pílový list tu, aby som vlastne ten nos, ktorý tu je, tak skrátil a dostal sa vlastne čo najbližšie k tomu materiálu, lebo niekedy aj každý milimeter alebo proste centimeter pomôže, tak vtedy po odistení ju zatlačím až na začiatok a tú pílu vlastne zaretujem v tejto časti. A vtedy ten pílový list ide úplne až k tomu začiatku toho stola. Čiže tento prvok je pre mňa podstatný. Hej. Čiže vždycky, aby bol vlastne zo spodu, lebo je tu nakreslená takáto šipka a tá šipka, pokiaľ ja ju odaretujem a posuniem dopredu, tak vtedy v tejto polohe vlastne viem tú pílu vybrať. Hej. Ona sa musí vlastne dotknúť
obidve sa musia spojiť v strede a vtedy ju vlastne viem vybrať. Ak ju zaretujem, tak vtedy drží. OK. No, postupujeme ďalej, nakoľko v tomto prípade, čo sa týka priamočiarej píly, tak konštruktéri pri vývoji vlastne si kládli rôzne tie otázky, na ktoré potrebovali proste od tých stolárov odpoveď. Hej? To znamená, že to, že aby pílila priamočiaro, tak to sme si v podstate už odpovedali. Máme na to vlastne pílový list, ktorý si hovorí Kunex. Kunex je na trhu patent, ktorý vlastne nemá nikto iný okrem Mafla a nedá sa ani do žiadnej inej píly vlastne vložiť, kvôli tomu, že tam má vlastne toto vybratie. Ale všetky ostatné pílové listy, ktoré vlastne Mafel ponúka, tak majú klasický štandardný úchyt, ktorý je SDS. A s týmto SDS úchytom viete proste používať aj iné listy, iné píly, respektíve maflácké pílové listy do iných značiek v rámci priamočiarých píl. Takže toto je vyriešené. Ako vidíte, tak je tam široká škála vlastne tých pílových listov, nakoľko podľa toho, aký materiál používame a podľa toho, do akého podmienene vhodného materiálu pôjdeme, tak na to potom existuje každý jeden ten pílový list. Môžeme si to samozrejme aj ukázať v praxi. No, takže priamočiarosť ako taká, alebo ten pohyb, ktorý vlastne priamočiara píla vytvára, je naozaj umocnený tým, že tá hriadeľ, ktorú ona má, je naozaj robustná a nie je to vlastne žiadna nejaký úchyt, ktorý proste by ste museli fixovať buď imbusovým kľúčom alebo skrutkou a tak ďalej, čo by zasa malo za dôsledok toho, že by to vlastne pevne v tej hriadili nedržalo. Ale celý ten mechanizmus, ktorý vlastne tu chodí, tak je spojený vlastne s tou hriadelou, aj s tou prevodovkou a na základe toho potom vlastne aj tá pevnosť toho náradia, keď už budem vlastne píliť či už masív alebo dýhu, buka z lamino alebo čokoľvek pracovnú dosku, tak tá pevnosť toho uchytenia je pre mňa podstatná, hlavne kvôli naozaj tej precíznosti a presnosti v tom pílení. Ďalší taký atribút, ktorý vlastne pri priamočiarej píle je samozrejme sú pyliny, ktoré vlastne vznikajú pri pílení a s nimi je väčšinou problém. Hej? A to aký? No jednoducho taký, že vlastne pri pílení tie pyliny vznikajú a zostávajú vlastne na tom podkladovom materiáli alebo na obrobku, ktorý vlastne pílim. No a väčšinou sa potom vlastne vzniká to, že máte tam potom tú hlavu proste pred pílou a fúkam na tú čiaru, ktorú mám nakreslenú, aby som ju videl, že kadiaľ režem, hej. Čo je ako úplná vec, že proste toto robí každý a s týmto proste má problém každý. A buď teda zoberiete vysávač a vysávate to vlastne popri tom, alebo je naozaj nič iné vám neostáva, len keď nie vysávač, tak fúkať. No, ale aj toto bola vlastne téma, ktorou sa vlastne konštruktéri zaoberali a preto má priamočiara píla P1 tzv. Aktívny obeh, ktorý vlastne funguje v rámci odsávania pílin, ktoré tie pílové listy pri tom pílení vytvárajú. No a my si teraz všimníme vlastne tento otvor, ktorý je vlastne na spodnej strane stola, pomocou ktorého turbína, ktorá chladí motor, mi ten vzduch vháňa do stola. Hej. A tu vlastne on prichádza na pílový list, ktorý tie pyliny vytvára a druhou stranou týmto otvorom sú odvádzané na povrch buď do odsávacieho vrecka alebo do vysávača a tento otvor, ktorý je tu, je zasa podporný a ten umožňuje vlastne ešte zrýchlený ten odvod tých pylín aj v tej pravej strane toho odsávacieho kanála. Celý ten systém je potom znázornený tu ako okruh. Hej. Čiže keď si ho pozriete, tak v tomto bode, ktorý je tu, my ten vzduch vlastne do tej píly vháňam. Tu vytváram vlastne pyliny a s týmto vlastne tie pyliny odchádzajú na povrch. Toto si tiež ukážeme v praxi, nakoľko je to podstatné, aby to ten zákazník videl, lebo je to vec, ktorú proste pri priamočiarej píle nemá vyriešený nikto. Hej. Čiže
Takýmto spôsobom je to potom okruhované. No a keď sme už pri tom odsávaní, tak v kufríku existuje adaptér na pripojenie k vysavaču, aby vlastne tie piliny dokázali sme odsávať. Potom je tam adaptér, ktorý slúži na to, keď vysávač nepoužívam, tak aby mi vlastne piliny nefúkalo do tváre alebo niekde na seba, tak v tomto prípade idú na ten obrobok alebo na materiál. No a ak pilu vlastne otočím k sebe, tak toto by bola zasa akože nepríjemnosť, hej. Tak vtedy sa dá prehodiť a tie piliny fúkajú dole. Tu nás sú potom samozrejme ešte na stole ďalšie podporné body, ktoré vlastne mi potom vytiahnú ešte aj zo stola tie piliny, ktoré tam ostali. Takže takto. No. Takže z tohto kufríka alebo v tom systéneri je tam ešte takýto plastový blok, čo vlastne kufrík obsahuje a je to súčasťou balenia. A ten používam vtedy, keď chcem, aby aj na takomto materiáli, ako je lamino alebo dyha, som nemal vlastne otrepy. Pretože ak budem vykružovať otvor na dres alebo na pracovnú dosku, po prípade nejakým spôsobom nechcem, aby tam tie otrepy vznikali, tak musím im nejakým spôsobom zamedziť. No a na to vlastne vzniká, alebo na to je určená vlastne táto vložka proti vytrhávaniu, alebo je to tzv. Nejaký ten doraz nie, ale vložka proti otrepom, alebo vložka proti vytrhávaniu. No a tu vložím do týchto dvoch koľají, ktoré sú tu, ale ešte skôr tam musím vložiť vlastne pilový list. A do toho pilového listu, ona v podstate, keď ju tam vložíte, tak je panenská, hej. Čiže není tam proste žiadna taškára, hej, ktorú by sme tam chceli mať, ale proste my ju nejakým takýmto spôsobom deflorujeme a v konečnom dôsledku proste tá škára, ktorá tam vznikne, mi ten pilový list bude z obidvoch strán obopínať a preto vlastne tým otrepom nedôjde. No ale ja ju potom samozrejme musím zapnúť. Hej. Čiže ja pilu zapnem. Vysávač má ešte vlastne 10-sekundový dobeh a vtedy vlastne vypne tie veci. Až má 10-sekundový dobeh a vysávač vypne, no ale tu si všimnime, že teda naozaj aj z jednej, aj z druhej strany mi ten pilový list takýmto spôsobom tú vložku obopína. No a tým pádom môžem prejsť vlastne k píleniu toho materiálu. No a ak chcem tú vložku vybrať, tak vtedy uvoľním vlastne zarážku stola. Hej. A iba týmto spôsobom to vystrelím. Ďalším takým obrovskou pomôckou, ktorá vlastne mi pomáha pri pílení, je tento paralelný doraz. Tento paralelný doraz, ktorý vlastne mám k dispozícii a súčasťou balenia vlastne samotného kufríka, tak vkladám do píly buď sprava, aby som mohol vlastne viesť dres. Hej, čiže toto je potom vlastne možnosť, akým spôsobom vlastne si viem pomôcť, aby som ten rez docielil, aby bol v rovine. Samozrejme za každým vlastne dotiahnuť tento ovládací prvok a môžem ísť do neho, alebo potom to vložím na ľavú stranu. Po prípade ešte je tam možnosť aj taká, že sa chcem odraziť od steny, hej, a tiež vediem rez v tejto rovine. No ale čo je podstatné a na čo ho vlastne hlavne budem využívať, tak sú rádiusy, pomocou ktorého vlastne budem tie rádiusy vypilovať. No a on má vlastne vo svojich útrobách tie bodce 2.
Jeden je takýto špicatý a druhý je vlastne s priemerom Fi 8. Tento špicatý budem používať hlavne v tom prípade, keď to, čo vypilujem, tak má byť pohľadové. Nakoľko ten jeden bod, ktorý tu nám vznikne, tak viem potom zatrieť aj včelým voskom, eventuálne niečím, nejakým lakom a ten otvor nie je vidieť a to, čo vypílim, tak to bude vlastne to, čo budem používať. Ale ak budem píliť niečo, čo nebude pohľadové, ale bude to vlastne odpad, hej, tak vtedy použijem vlastne normálny vrták, dajme tomu Fi 8, urobím otvor a do toho otvoru vlastne ten bodec vložím. Takže teraz je to už jednoduché, nakoľko keď sa vlastne viem s tým bodcom tam zaprieť, tak vtedy ten rádius urobím ľavo-zadnou. Buď podľa toho, do akej šírky, alebo teda toho rozmeru toho kruhu, alebo toho materiálu, čiže väčšinou sa to používa, keď sa robia podhľadové strope svietidla, alebo keď tie korunky mi neumožňujú vlastne vyvrtať až taký otvor na to svetlo, tak vtedy použijem vlastne túto pílu a ten otvor si viem spraviť podľa toho taký, aký potrebujem sám. Takže to je jedna vec. No a tu som už vlastne ako v začiatku povedal, že je tam ten bod, ktorý potom viem jednoducho zakamuflovať alebo teda zatrieť a môžem ísť ďalej. No, ukážeme si aj teda ten druhý bodec. Ten je tu. A znova ten istý prípad, hej. Čiže to už potom je zasa kvôli stabilite akože pevnejšie, preto by som doporučoval možno používať toto. No a tu už mám vlastne urobený nejaký raster pomocou kolíkovačky, áno. A ten si vlastne uložím priamo tam a ten otvor vlastne urobím. Čiže tu vidíme, že toto je stabilnejšie a môžem sa na to naozaj 100% spoľahnúť, že ten kruh bude dokonalý. No, ak by ste boli elektrikár, ktorý vlastne pracuje alebo teda robí inštaláciu v nejakom nízkoenergetickom dome a potrebujete vykružovať otvory na korunky, elektrické inštalácie, vypínače alebo niečo podobné, tak aj na toto je vlastne v tomto prípade myslené, pretože štandardný rozmer alebo rozteč, ktorá sa vlastne používa v nábytkovom stolárstve, je rozmer 32. To sú proste pre NK závesy, eventuálne rozmery na pánty a tak ďalej. No a toto je, tých 32 si treba zapamätať, že proste je to klasický raster. No a aj táto priamočiara píla má vlastne raster 32, lebo je tu jeden bod, alebo potom tento druhý bod, do ktorého vlastne ja tento prvok viem vložiť. No a ak použijem pílový list, a zoberiem meter, tak vlastne v strede toho pilového listu je presne 32. No a čo to pre mňa znamená? Pre mňa to znamená asi toľko, že ak som si už tú 32 vlastne urobil, a teraz do jedného otvoru vložím pilový list a do druhého otvoru vlastne vložím ten bodec. Tak tým pádom a otočím sa okolo vlastnej osy, tak vtedy vykružím vlastne tú krabicu elektrickej inštalácie, ktorá má presne ten rozmer 64. Ono má vždycky taký ten golierik, ktorý je vlastne po obvode. To znamená, že sa nemusím báť, že tento bod, ktorý tu potom aj vznikne, hej, tak mi bude zavádzať alebo mi bude pretrčať, lebo ono ten golierik ho vlastne zakrie. No, takže toto je vlastne tiež ďalšia vec, ktorá takýmto spôsobom v podstate funguje. No a samozrejme
značka Mafel robí všetko systematicky a aj o tomto náradí sa hovorí, že je to systémové riešenie v rámci náradia, preto všetko so všetkým súvisí a všetko so všetkým pasuje a ladí, nakoľko Mafel má aj svoje lišty, pomocou ktorých sa vlastne vie ten rez viesť na danom podkladovom materiáli a preto si vlastne takúto jednu aj ukážeme. No a v tejto lište sa hovorí, že je to tzv. Aerofix. Táto lišta má dĺžku 1,30 m, eventuálne 130 mm. Každá jedna číslica alebo každé jedno číslo u Mafla je vlastne buď rozmer v rámci dĺžky alebo potom v rámci hĺbky, čo sa týka pílenia, ak hovoríme o pílení a o ponorných pílach alebo o okružných pílach, a to je vlastne rozmer, ktorý sa udáva pri 90 stupňoch. Takže je to tiež celkom jednoduché. V tomto prípade sa jedná o lištu, takže je to 130. Zo spodu, keď ju otočím, tak si všimnime, že má vlastne dva silikonové profily, ktoré sú vlastne vložené v drážke a oni sú okrúhle. Tento ďalší je vlastne plochý a ten plochý slúži na to, že keď pôjdeme vlastne pílou popri ňom, tak mi vlastne tiež nebude vlastne ten kotúč robiť otrep. Ale v tomto prípade si tú pílu predvedieme v rámci pílenia s paralelným dorazom. No, aby som vlastne prišiel k meritu veci a že prečo ten Aerofix vlastne predstavujem, tak je to vlastne vákuový systém, ktorý keď vlastne sa k nemu dopojí vysávač, tak on spod tej lišty, kde sú tieto drážky, mi odsaje vzduch. No a toto je vlastne môj taký plechový blok, ktorý musím vlastne ten okruh uzatvoriť, aby sa samozrejme nešíril ďalej, ale vlastne mi na tom podkladovom materiáli zostal. To znamená, že keď si ho otočím, tak vidím, že ho mám zhruba v osi. Takže teraz pristúpime vlastne k dopojeniu vysávača. Nikdy sa nepomýliť, pretože aj tie piktogramy, ktoré vlastne sú na tých adaptéroch, tak jeden vlastne hovorí o tom, aby mi odsával vzduch a vlastne z druhej idú tie piliny spod píly. Hej. Takže ja si ho tu dopojím a môžeme si ho vyskúšať aj v praxi. Takže iba zapnem vysávač. Teraz ide o tento pohyb. Ja keď takto odletím, tak áno. A teraz ide o tento pohyb, aby mi držal. Je to super hlavne kvôli tomu, že ja keď si raz vlastne narysujem tú rysku na tom materiáli, že kadiaľ mám ísť, tak vtedy, ak si tú gumu alebo ten silikónový profil priamo dám na tú rysku, tak nie je šanca toho, aby tá lišta vlastne na tom materiáli uhla. A jedine, že by som to zle nameral, alebo že by som to zle proste tam osadil a vtedy proste to nemusí byť proste podľa tých mojich predstav alebo dobre odpílené. OK. No, toto je vlastne flexibilná hadica, ktorá má tiež 1,30 m, aby mi vlastne došla až na koniec, keď to odpílim. No a teraz prichádza na rad zasa k tej lište paralelný doraz. Ten paralelný doraz má vlastne dve drážky v sebe. Je jedna a tu je druhá.
pretože dokáže po tej lište chodiť a ja si vlastne do toho paralelného dorazu viem tú pílu posadiť. Hej. To znamená, že ak by som použil pílový list, ktorý je na lamino, hej, on má také špeciálne zuby, aby mi to tam nedriapalo, a nastavím si vlastne ten pílový list tak, že pôjdem popri tom silikonovom profile, tak bude mi doslova do písmena suplovať pílový kotúč, ktorý by som mal, dajme tomu, na ponornej píle. A tiež nedôjde vlastne k tým otrepom na tom materiáli. Samozrejme, vždycky treba za každým zaaretovať, hej, a vlastne, aby som nemal tú tendenciu pohybu s tou pílou hýbať. Čiže výška lišty, ešte treba doplniť, má 6 mm. Tých 6 mm, pokiaľ by som ja chcel ísť mimo lišty, tak nemám vlastne ten paralelný doraz v osi, preto ho musím otočiť a použiť ten doraz, ktorý je z druhej strany. A vtedy mám tú pílu mimo lišty a idem vlastne po materiáli takisto v osi. To isté platí aj na druhú stranu. Hej. Takže, to je paralelný doraz. Nemusíte sa báť, že neviete ten rádius urobiť väčší, pretože on má 30 cm len kvôli tomu, aby vošiel vlastne do kufríka. Hej. Mal som to vlastne takto kompaktne tam vložené, ale ak odskrudkujeme aj tieto dve skrutky, tak vtedy vlastne tú pásovinu tam viem dať aj metrovú a urobiť aj metrový ten rádius, takže nič sa nedieje. No a v konečnom dôsledku ešte samotná píla ako taká má odfrezovanú jednu časť, ktorá je vlastne tu v rovine, tu takisto v rovine, a dokážem aj bez paralelného dorazu ísť ešte popri tej lište tak, aby som viedol ten rez v rovine a presne. To je mimo lišty samotná píla a teraz samotná píla a na lište, čiže jeden doraz, teda jedna drážka, druhá drážka a tu vlastne vkladám do lišty. Vediem rez dopredu, nakoľko mi píla vlastne padá, tak v kufríku je vypodloženie a to vložím do tejto drážky a vtedy mám dokonalú rovinu. Ten fortiel, proste, ktorý jednoducho každý ten stolár tým, že s tým náradím bude pracovať, tak musí samozrejme chytiť keď prvýkrát do ruky a ako tých finesov je tam toľko, že na prvýkrát je to možno, že problém si zapamätať, ale možno, že na základe toho teraz aj točíme toto video, kedy vlastne, ak si tam možno odstopujem, dajme tomu v tejto minúte paralelný doraz, v tejto minúte bude náklopná doska alebo náklopný, teda normálny stôl, výmena pílového listu, tak to sú potom veci, ktoré potom automaticky vie ten zákazník si pozrieť alebo ten užívateľ si pozrieť a je to aj taký kvázi videonávod, ktorý v tomto prípade si myslím, že naplní tie očakávania. No, takže ešte raz. Vypodloženie a pílim. No, čo v tomto prípade? Takže bol to pokus o vtip, hej, ako ste mali možnosť vidieť, pretože samozrejme, že do lišty rezať nebudeme, čo by bolo akože kontraproduktívne, ale ako v tomto prípade treba samozrejme pílu otočiť opačne, aby som vlastne využil aj tú druhú drážku. Hej. A v tomto prípade vlastne to vypodloženie ide na túto stranu. Takže aj z tejto strany alebo z opačnej strany nie je problém vlastne, aby som sa vedel vlastne prispôsobiť k tomu konkrétnemu materiálu alebo k danej situácii, ktorú proste potrebujem odpíliť. Áno, nespomenul som ešte predkmit. Čiže, čo sa týka predkmitu, v tejto polohe je vypnutý,
Pomôžem si vlastne s riadeľou. Nakoľko keď aj do toho vložím pilový list, tak vlastne ona, tá hriadeľ sa ani nepohne, hej, že drží. Ale ako náhle ten predkmit zapnem, nemusí byť stále na plno, môže byť na nejakom 3. alebo 2., 4., dajme tomu tom hriade, tom bode. A vtedy vlastne sa mi hriadeľ aktivuje. A v tomto prípade bude pila robiť tento pohyb a nie iba tento pohyb. Nakoľko ten pilový list a ten motor a ten predkmit dopomáha k tomu, aby sa ten motor tak akože neničil, alebo nie, že neničil, ale aby sa proste tak nenamáhal a dokázal vlastne ten rez viesť k dokonalosti. Takže to je vlastne predkmit. No a ako náhle sa vlastne opriem na neho spredu, tak sa aktivuje a taktiež ak sa opriem o neho zozadu, tak sa tiež aktivuje. Čiže viem ho vlastne aj ťahať k sebe. Doteraz, čo sme si vlastne všetko predviedli, tak boli to rezy, ktoré boli vlastne pri 90 stupňoch. No ale ako som na začiatku spomenul, tak tých 80% tých rezov sa robí pri 90 stupňoch, zhruba 20 pri náklone. No ale tým pádom je tu teraz priestor, aby sme vlastne tú náklopnú dosku, alebo teda náklopný stôl, ktorý v tomto prípade nie je súčasťou balenia, ale je to ako príslušenstvo voliteľné a to si vieme vlastne ukázať, tak veľmi jednoduchým spôsobom si tiež vieme vlastne ten stôl vymeniť. Čiže aretácia stola, náklon stola. Tu je potom zasa ďalšia aretácia, ktorou vlastne ten stôl zamknem v tej polohe, v ktorej ho chcem vlastne mať. Každý jeden uhol, ktorý vlastne na tom stole chcem nastaviť, tak má tam vlastne ten taký štandardný prelis a v tom prelise ja vlastne ten stôl zaaretujem, alebo teda zastavím a potom ho zaaretujem a viem vlastne ísť. Bude tam 22,2, hej, alebo teda 45 stupňov. No a taktiež zo spodu stola je drážka, ktorú vlastne viem vložiť na tú lištu a viesť rez. Po prípade mám vlastne v kufríku to vypodloženie lišty, tých 6 mm, a aby mi tá píla nepadla z ľavej strany, tak vtedy ho tiež vlastne vypodložím a dokážem vlastne viesť rez. V tomto prípade tento náklopný stôl už nemá to aktívne odsávanie tých pilín, ale je to vlastne štandardný stôl, ktorý proste používam vlastne v tých krajných situáciách, kedy vlastne pod tým uhlom odpílenie toho materiálu alebo toho obrobku je v tomto prípade, že mi zachráni nejakú tú situáciu, ktorá vlastne vznikne či už na montáži alebo aj v dielni. No, on je z jednej strany širší, ako je tá druhá strana, pretože na tejto strane má plochu rovnú. Je to preto, aby som sa dostal čo najbližšie k stene, ak potrebujem urobiť vlastne ten rez. A potom, keďže je to stôl, ktorý píli pod 45 stupňovým uhlom, tak hlavne ma zaujímajú tieto rezy, ktoré by som išiel do materiálu. Ale keďže tá širšia plocha kvôli stabilite toho stola by mala byť v tomto prípade na tej strane, ktorú sa chcem oprieť. Takže najprv spravím jeden rez, pílu vyberiem, otočím ho z druhej strany a rez dopílim z tejto strany. A tá stabilita toho stola je stále vlastne na tej širšej strane toho stola opretá o ten obrobok. Aj v tomto prípade, čo sa týka stola, viem použiť paralelný doraz. Nakoľko má aj tu možnosť ísť
popri materiály, alebo v spojitosti s lištou, ktorú tam mám, tak taktiež aj tento viem využiť v rámci náklonu a to si vieme tiež ukázať. Že proste jedna mašina, ktorá proste je dovedená k dokonalosti, vám nahradí akože ďalších niekoľko. No a ešte sme si chceli ukázať ten doraz. No, takže náklopná doska Mafell P1SP, klasický štandardný stôl, ktorý je vlastne používaný pri 90 stupňoch, je tu. No a ešte si vlastne ukážeme, ako to všetko v podstate v tom kufri vyzerá, pretože všetko v tom kufri má svoje miesto. Tuto je napríklad sada pilových listov, ktorá si hovorí sortiment 1 a v tom kufríku má svoje miesto, kde si ju viem vlastne takýmto spôsobom odložiť. Hej. Čiže to je tu. Potom je tu na adaptér pre vysávanie. Je tu potom vlastne ešte taká ložka proti tým pilinám, aby padali vlastne na obrobok. Potom je tam miesto pre ten paralelný doraz. Ten si dám donútra. Takisto vypodloženie, to ide na kraj. No a súčasťou balenia je vlastne samozrejme aj sada pilových listov, ktoré tu teraz nemám, hej, ale je tu. A tá sada tých troch pilových listov vlastne obsahuje aj jeden kus toho pilového plátku, ktorý si hovorí Kunex. Takže je to takáto moja pracovná verzia. A teraz vlastne prichádzame k náklopnej doske alebo k náklopnému stolu. Ten ide sem. Vlastne už iba samotná píla. Dobre, takže vítam vás pri druhom vstupe, kedy po teórii si ukážeme aj prax, akým spôsobom priamočiara píla Mafell P1 pracuje. Ale skôr ako začneme, tak ešte detail, a to je vlastne na klasické lišty, ktoré vlastne Mafell ponúka, má vo svojom portfóliu, kde miesto Aerofixu, ktorý nepotrebuje vlastne na to, aby som tú lištu zafixoval materiál svorkami, tak v tomto prípade vlastne potrebujem k tomu aj svorky. Tu si všimnime, že vlastne tento systém alebo táto možnosť týchto lišt sa vlastne skladá z lišty, ktorá je F-ková, ako Führungsschiene, a je to vlastne 80-ková dĺžka, čiže tu máme vlastne označenie tej lišty F80. Potom toto je spojovací kus, pomocou ktorého sa vlastne tie lišty dajú napájať, a v tomto prípade je k tej 80-kovej lište dopojený uhlový nástavec. Ten uhlový nástavec má zo spodu tento prvok, ktorým ja dokážem zľava doprava vlastne s ním pohybovať a preto mením aj nastavenie uhla. Hej. Čiže už od plus 60 do minus 45. Stále podľa toho, ktorý uhol chcem nastaviť, tak si vlastne ten kurzor na ňom nastavím a zo spodu ho zaretujem, aby mi vlastne lišta držala. No a potom už je to o tom, aby som ju vlastne do toho uhla dostal. Pílu položím vlastne na lištu a môžem viesť rez. No a ak poprosím ešte o asistenciu, tak by som poprosil tam tie svorky, ktoré si ukážeme, a tie svorky sú súčasťou balenia systému. Po pravej strane tie červené. Tieto? A vľavo, ešte vpravo, v strede, tak. OK. Dobre, takže tieto svorky, ktoré vlastne tu máme, tak kvôli rýchlosti uchytenia majú v tomto prípade drážku z jednej z druhej strany.
a oni mi vlastne do tej lišty takýmto spôsobom vlezú. A tým pádom, keď tú lištu vlastne otočím, a je to vlastne lišta, ktorá je rýchlo upínacia, tak si pomocou tej svorky tú lištu o ten materiál zacvaknem. No a tým pádom nepoužívam Aerofix, aby odsal vlastne ten vzduch spod tej lišty, ale zafixujem to pomocou svoriek. Ak chcem uvoľniť, tak vyberiem. Nemusím sa báť, že vlastne tú lištu inak neviem využiť, nakoľko je to štandardná, teda lištu svorku, nakoľko je to štandardná svorka a ak teda tú svorku odskrutkujem v tomto bode a áno, otočím ju naopak, tu si ju zaskrutkujem, tak mi plnohodnotne vlastne nahrádza štandardnú svorku. Vždycky to treba vlastne vyskrutkovať celé, nakoľko inak by som ju neotočil. Tak, teraz je to správne. OK, takže toľko k svorkám. No a poďme teda píliť. Takže prichádzame vlastne, akým spôsobom odpílime alebo ten rádius. Tak, takže vyberiem si vlastne ten bodec. V tomto prípade vlastne potrebujem pílový list. Vkladám ho do pily. OK. Teda tu ide táto časť. Chceme použiť aj vložku proti vytrhávaniu. Teraz mám vysávač vypnutý, respektíve zapnutý, ale nie je v automatickom móde, preto sa nezapol. Ale musím ho zapnúť do automatického módu, aby som chcel vlastne odsávať aj piliny. No a samozrejme použijem adaptér, aby tie piliny vlastne nevznikli. A dopojiť si do odsávania. No a takýmto spôsobom je potom samozrejme píla pripravená na ten úkon. Predrez je tiež. OK, takže 3, 2, 1. Čiže skúška správnosti, že či je to naozaj rovné, tak áno, nejaké koliesko na vláčik, nech sa páči, môžeme vlastne, alebo aj tuto si to odskúšať. No a teraz vlastne prichádzame k meritu veci v rámci toho nášho odsávania aktívneho, o čom sme sa v podstate bavili. Tak teraz si predvedieme, ako vlastne funguje. Čiže to, čo sme si vysvetlili v praxi, teraz vlastne v tomto prípade bola, teda v teórii, tak v tomto prípade to bola prax a to, že vlastne nefúkam na tú čiaru, ktorú tam mám vlastne nakreslenú, tak je to naozaj geniálne. No.
Dobre, takže si ukážeme týmto spôsobom ten rez za pomoci toho bodca. OK. No, tak poďme na to. Čiže v tomto prípade tam bol vlastne rez priemeru 64, no a tu sme vlastne využili ten paralelný doraz, kedy vlastne ozaj tá rovinatosť je tam 100%. No a toto už je v podstate rovný kruh, ktorý vlastne som tým pádom, tam sme išli troška mimo, ale tuto je to dokonalé. No a je to jedno proste, že čo budete používať za materiál, či to bude bukaz, alebo to bude lamino, dyha, po prípade dub, buk, hej, masívne vlastne materiály. Tak ako som hovoril v spojitosti vlastne s tými pilovými listami, to potom treba samozrejme stále takýmto spôsobom ošetriť a ak sa použije podmienene vhodný pilový list na ten materiál, ktorý chcem píliť, tak to môže byť polykarbonát, môže to byť nejaká doska konštrukčná alebo dokonca aj cetris alebo tie cementovláknité dosky. Takže aj na to máme vlastne pilové listy, to sú takéto špeciálky a ten pilový list viem použiť aj na tento materiál alebo na tento materiál. Tie rádiusy, to je v podstate gro, lebo ozaj v takýchto prípadoch to podpílovanie má svoj význam, teda akože tá píla má v tomto prípade pri tejto funkcii obrovský význam, že nepodpiluje, a že vieme vlastne takýmto spôsobom tú zlú vlastnosť, ktorá vlastne je tej priamočiarej píle pripisovaná, tak eliminovať, eventuálne ju úplne vylúčiť. No a to je potom vlastne to, čo robí tú priamu čiarku jedinečnú. Sme vyčerpali, dá sa povedať, všetky tie výhody tejto ručnej technológie, ktorá si hovorí Mafel Stix-CG P1 alebo priamočiara píla P1. Myslím si, že zákazníci a užívateľia naozaj tieto všetky výhody ocenia hlavne v praxi, pretože je to stroj, ktorý je vlastne určený pre prax a sami ste dobre videli, že tie finesy, ktoré vlastne ponúka, tak pri nej naozaj niekto rozmýšľal, prečo ju vlastne takýmto spôsobom skonštruoval, alebo teda skonštruovali. No a ako klobúk dole vlastne pred Maflom, že ju naozaj túto našu princeznú vyladil a doladil k úplnej dokonalosti. Takže ďakujem vám za pozornosť a čakáme teda na vaše objednávky, ktoré si myslím, že po tomto zhliadnutí videa proste prídu do nášho e-shopu a vy sa budete vlastne tešiť z dobre vykonanej práce, ktorá vám bude takýmto spôsobom potom aj prinášať radosť
a ak sa tým ešte živíte, tak tým pádom a samozrejme aj veľa spokojných zákazníkov. Takže ďakujem krásne za pozornosť a pri ďalšom videu, ktoré vlastne si predstavíme, bude ponorná píla s predrezom MT55, ale to už o chvíľu.